V Mestskom múzeu a galérii v Holíči, v budove tzv. Fajansy, prebieha výstava senického výtvarníka Štefana Orta pod názvom Pramene. Za účasti viacerých hostí ju v piatok 28. februára otvorila slávnostná vernisáž. Niekoľkými vstupmi ju spestril spev a hra na fujare v podaní autorovho dlhoročného priateľa, folkloristu Štefana Sadovského. Po úvodných slovách Hany Galkovej, vedúcej oddelenia kultúry a športu, ktoré podujatie pripravilo, sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Okrem iného ocenil, že prezentácia diela tohto významného záhoráckého výtvarníka je ďalším príspevkom k obohateniu kultúrneho života nášho mesta. Je to taká podsta krajine, krajine Záhoria najmä, dolného i horného, pretože ako rodený Gajaran určite si nesie so sebou to svoju rodnú krajinu. A teraz, keďže žije od roku 1979 v Senici, takže je to tá krajina už je taká kopcovitá, zvlnená, tie jeho oblúčky ortovské. A musím asi povedať, že už som urobila zo pár tých výstav autorovi a toto je jedna z najkrajších skutočne výstav aj vďaka tým prekrásnym priestorom tu v Holíči. Výstava pri príležitosti autorovho okrúhleho životného jubilea je výberom z jeho výtvarnej tvorby z obdobia posledných niekoľkých rokov. Pramene sú už 25. samostatnou výstavou a druhou, ktorou sa Štefan Ort prezentuje verejnosti v Holíči. Teraz som sa rozhodol pre tento názov Pramene, lebo to, čo tu aj prezentujem alebo dávam návštevníkom na videnie, tak sú to vlastne to, kde to všetko vznikalo. To znamená v tom detstve, v tom poznaní krajiny a ľudí a tak ďalej. Preto pramene. To sú tie pramene, tá krajina. Pramene, asi tam pramení celá tá jeho už temer polstoročná tvorba. Tie rodné gajary s borovicami, potom neskôr ešte pôsobil v Kútoch, tam zase také lužné lesy okolo Moravy a to sa stále takým oblúkom vracia v tej jeho tvorbe a opakuje sa to aj s tou senickou krajinou, pravda, že aj s krajinou všade, kde sa na svojich potulkách zastaví, takže je to aj Stredné Slovensko, alebo napríklad najčastejšie Južná Morava teraz v poslednom období. A to sú tie pramene také trvalé, tie zdroje tej jeho tvorby, taká emotívna krajina, impresívna v tom takom odkaze Paula Cézanna, neo-cézanovská krajina, v podstate taká senzuálna, zobrazujúca, ale veľmi emotívne precítená. Expozícia niekoľkých desiatok prác ponúka najmä obrazy autorovej novšej tvorby. Na prevažne pastelom či olejom stvárnených obrazoch prevládajú jeho obľúbené krajinkárske motívy. Je to hlavne krajina, krajina so všetkým, čo sú moje spomienky na detstvo, gajary, voda, stromy. Okrem tej krajiny obsahuje aj niekoľko zátiší, ktoré sú mojou okrajovou. Takým záujmom nie je ich veľa. Sú tu tri také obrazy, ale aj figuratívne námety. A z tých figuratívnych ja som si dovolil dať aj jeden obraz utrpenia, to je Golgota. Lebo ľudia toho utrpenia majú tiež dosť a sprevádza ich to v živote často, takže to je taký symbol Golgota, symbol utrpenia, starosti a tak ďalej. Štefan Ort sa výtvarníctvu venuje už takmer 5-10 ročí. Okrem pravidelnej účasti na okresných, regionálnych a krajských prehliadkach sa prezentoval aj na viacerých ďalších kolektívnych výstavách neprofesionálnej výtvarnej tvorby doma i v zahraničí. Od roku 2011 je členom Umeleckej besedy slovenskej. V súčasnosti žije v Senici, venuje sa maľbe a kresbe. Plánujem to ešte veľa. Budúca výstava možno bude aj v Kútoch. Ja som tu hovoril, že som tam 15 rokov učil, zanechal som tam hlbokú stopu, veľa obrazov je z tohoto prostredia, takže v septembri by mala byť výstava ešte stále k tomu môjmu jubileu aj v Kútoch. A ďalej uvidíme, čo ešte prinesie, ale to malovanie v tomto období mi, nenazvem to chutí, ale rád malujem, je to môj dobrý pocit z toho, čo robím a dúfam, že to vydrží. Výstava Štefana Orta je otvorená v utorok a stredu od 10. do 18. hodiny a štvrtok a piatok od 8. do 15. hodiny až do 16. marca. Počas víkendov ju záujemcom sprístupňa na základe predchádzajúcej objednávky v turisticko-informačnej kancelárii. Vstup na výstavu je zdarma.